Teplé počasie, nedostatok dažďových zrážok a žatva poľnohospodárov. To sú základné ingrediencie na vznik veľkých požiarov. Hasiči sa s nimi pravidelne stretávajú v tomto ročnom období. V pondelok museli zasahovať v katastri obce Čierny Brod. Plamene tu zachvátili balíkovač slamy, strnisko a slamenné balíky. Na mieste udalosti zasahovali hasiči z Galanty, Serede a členovia dobrovoľných hasičských zborov z Veľkých Ulán, Mostovej a Čiernej Vody. Príčinou vzniku požiaru bola prevádzkovo-technická porucha. Následkom požiaru vznikla majiteľovi priama materiálna škoda predbežne vyčíslená na 22 000 eur. Ako vidíte na záberoch, ktoré na internete zverejnil starosta Váhoviec, za podobnými požiarmi nemusí vždy stať len náhoda alebo technická porucha. V katastri obce sa nejaký dobrodinec pokúsil takýmto spôsobom spáliť izoláciu na elektrických kábloch.